Pochválený buď Ježiš Kristus. Boh sa nám každý deň prihovára rôznymi spôsobmi, aj vďaka slovám zapísaným v denníčku svätej sestry Faustíny sa môžeme priblížiť k Božiemu srdcu a čoraz viac poznávať jeho nekonečnú, milosrdnú lásku ku každému z nás. Veď za nás Pán Ježiš obetoval svoj život, vstal z mŕtvych, posiela nám svojho ducha a chce, aby sme vyprosovali jeho nekonečné milosrdenstvo. Nechajme sa inšpirovať denníčkom svätej Faustíny, aby v nás rástla dôvera v Božiu milosrednú lásku a aby sme sa čoraz viac podobali Ježišovi a boli jeho živým obrazom. Nech nám v tom pomáha príhovor svätej Faustíny aj Márie, našej Matky milosrdenstva. Požehnaný deň. Dcéra moja, predstav si, že si vládkyňou celej zeme a máš možnosť rozhodovať o všetkom, ako sa ti páči. Môžeš konať akékoľvek dobro, aké sa ti zapáči. V tom zaklope na tvoje dvere malé dieťa. Celé sa trasie a so slzami v očiach, ale s veľkou dôverou v tvoju dobrotu prosí o kúsok chleba, aby neumrelo od hladu. Ako by si sa k tomuto dieťaťu zachovala? Odpovedz mi, dcéra moja. Povedala som, Ježišu, dala by som mu všetko, čo ma prosí, ale aj tisíckrát viac. Pán mi povedal. Tak ja zaobchádzam s tvojou dušou. Dobrotivý Ježišu, ty túžiš potom, aby sme rástli v dôvere. Si Bohom, ktorý je víťazom za každej okolnosti. Víťazíš aj vtedy, keď sa zdá, že si porazený. Mária, ty si našim vzorom v ústavičnom zvelebovaní a plesaní v Bohu. Dnes, oslavujúc Pánovo nesmierne milosrdenstvo, sa vynieme k tebe, Mária, aby sa naše srdcia naplnili tvojou dôverou, že svetlo zažiarí i vo chvíľach, keď temnota sa stane najhlbšou a tým svetlom je Kristus. Uzatvor, nebeská mamička, vo svojom náručí celý svet. Nech sa milujeme navzájom, stlkotom Ježišovho srdca a stlkotom tvojho nepoškvrneného srdca. Svätá Faustína, oroduj za nás, nech spoznáme Božiu dobrotu a obraciame sa na kráľa milosrdenstva s bezhraničnou dôverou. Ježišu, prišiel si na svet, aby som mohol žiť v pravde, že som milované dieťa nebeského Otca. Dôverujem ti. Ježišu, ty si zomrel za mňa na kríži a premohol si každú moju slabosť, hriech, diabla aj smrť. Dôverujem ti. Ježišu, ty si vstal z mŕtvych pre moje ospravedlnenie. Žiješ a túžiš, aby som zotrvával v tvojej prítomnosti. Dôverujem ti. Ježišu, ty mi v každej chvíli posieláš svojho svätého ducha, aby vo mne oživoval všetky dary, milosti a charizmy. Dôverujem ti. Ježišu, ty mi dávaš seba samého v Eucharistii. Dôverujem ti. Ježišu, ty ma čakáš a túžiš ma uzdravovať vo sviatosti zmierenia. Dôverujem ti. Ježišu, ty ma posielaš, aby som svojim životom svedčil, že si Boh milosrdenstva. Dôverujem ti. Ježišu, ty chceš skrze mňa prichádzať aj k iným ľuďom, aby ťa spoznali ako svojho jediného Pána a Spasiteľa. Dôverujem ti. Ježišu, ty ma miluješ láskou, ktorá prevyšuje každú moju predstavu a každú potrebu lásky. Dôverujem ti. Ježišu, ty ma čakáš v každej chvíli vo svätyni mojej duše. Dôverujem ti. Ježišu, ty túžiš, aby som sa s tebou rozprával a obracial sa na teba ako na najlepšieho priateľa. Dôverujem ti. Ježišu, ty si jediná cesta, pravda a život. Dôverujem ti. A preto, Pane, aj keď necítim tvoju lásku a blízkosť, dôverujem ti.
keď moje srdce je preplnené pochybnosťami, dôverujem ti. Keď podlieham rôznym strachom, smutku a depresii, dôverujem ti. Keď strácam vieru, že môj život má zmysel, dôverujem ti. Keď nevidím východisko zo svojej situácie, dôverujem ti. Keď sa cítim neprijatý a nemilovaný, dôverujem ti. Keď mám pocit, že mi nikto nerozumie, dôverujem ti. Keď sa bojím o seba a o svojich blízkych, dôverujem ti. Keď na mňa útočia rôzne pokušenia, dôverujem ti. Keď sa dopúšťam tých istých omylov a slabostí, dôverujem ti. Keď mi je ťažké prijať seba iných i svet okolo mňa, dôverujem ti. Keď neviem, ako sa modliť, dôverujem ti. Keď neviem, ako čo ďalej robiť, dôverujem ti. Keď ma trápia myšlienky na budúcnosť, dôverujem ti. Keď ma prenikajú myšlienky ukončiť svoj život, dôverujem ti. Milosrdný Ježiš, prosím ťa, aby si vstúpil do môjho života, do môjho srdca, duše i tela. Nech môj život je oslavou milosrdnej lásky Otca, Syna i Ducha Svätého. Buď zvelebený, Pane, za všetko, čo mi dávaš, za dnešný deň. Túžim ho prežiť s Tebou. Pozývam ťa do každého stretnutia, do každej situácie, aby si bol jediným pánom a spasiteľom celého môjho života i dnešného dňa. Buď zvelebený.